Pred rektorátom je dnes oveľa rušnejšie ako inokedy, a to vďaka študentskej spoločnosti People for Quality, ktorá toto podujatie organizuje. Nápad vznikol vlastne v mojej hlave. Mojím cieľom bolo zorganizovať pre študentov také podujatie, na ktorom by sa naučili niečo z podnikateľského sveta. Celé podujatie má motivovať študentov k podnikaniu a k športu, k zdravej výžive. Spoločnosť People for Quality, teda ľudia za kvalitu, je študentská spoločnosť, ktorej členovia bojujú za kvalitnejšie potraviny na pultoch obchodov. V rámci našej činnosti pestujeme rastlinky, ktoré sú náhradou umelých sladidiel. Táto rastlinka sa volá stevia, je to prírodná náhrada cukru. Pri našom stánku si ľudia môžu vyskúšať, ako to chutí. Chutí to úplne ako cukor. Je to veľmi dobré. Ďalej v našom stánku je robená zbierka pre deti s postihnutím. Vlastne špeciálne sú to deti, ktoré trpia na autizmus. Hlavným bodom programu Ligy dobrých nápadov boli motivačné prednášky ľudí z úspešných firiem, ktoré mali na podujatí svoje stánky a študentom poskytovali informácie o svojej činnosti. Sme študentská spoločnosť Together a našim hlavným produktom je turisticko-informačný portál, vlastne webová stránka, kde máme určité foldre, kultúrne pamiatky, prírodné pamiatky, šport, ubytovanie, stravovanie, informačné centra, kde sú o Banskobystrickom kraji informácie. Vyrábame univerzitné mikiny, študentské mikiny s logom univerzity. Rozhodli sme sa robiť niečo takéto, no máme v dvoch farbách, zelené, modré. Rozhodli sme sa robiť niečo takéto hlavne preto, že študenti o tom mali záujem, ale doposiaľ to tu nebolo, nikto to nevyrábal. Takže my sme firma Alfa Projekt, venujeme sa hlavne projektovaniu a hlavne teraz v poslednej dobe zamestnávame študentov, absolventov našich, aj do budúcna s nimi projektujeme, aj počítame s nimi. VTPčko je to Vedecko-technologický park, sme združenie právnických osôb, jedným zo zakladajúcich členov je Žilinská univerzita a vlastne našou úlohou je aktivizovať alebo pomáhať mladým ľuďom pri ich aktivitách, či už je to podnikanie alebo rozbeh nejakých aktivít neziskových, hlavne aby robili to, čo ich baví. My sa im snažíme dať takú pomocnú ruku, poradiť im, usmerniť ich, dať im spätnú väzbu na ich nápady, na ich projekty. Na akcii nechýbalo ani občerstvenie a okrem prednášok bol pripravený aj bohatý kultúrny program, o ktorý sa postarali napríklad aj fitnesska Jana Milová a kulturista Dominik Pogoni. Tí okrem exibičného vystúpenia aj poradili študentom, a to nielen v oblasti zdravej výživy. Ja by som poradil, nejdem hovoriť zase o sebe, lebo to by bolo asi zbytočné, ale tak kto by chcel nejaký progres zaznamenať, tak tiež platí pravidelne do dňa jesť v pravidelných intervaloch. Treba vyhľadávať kvalitné zdroje bielkovín, ktoré máme v hovädzom, kuracom mese, možno nejaké ryby. Nejaké vločky na raňajky s jogurtom, nejaké ovocie, greb. Potom hlavne tam je dôležité tá strava, čiže každé 2-3 hodinky, aby si to telo niečo prijalo, čiže 5-6 razy do dňa jesť. Aby ste pochopili to, že vôbec v čom ona súťaží, tak sa to volá, že fitness bikini, to je vlastne predvádzanie svojho tela, ale takisto aj sú tam, patria k tomu aj nejaké tie látne pohyby a porota hodnotí asi všetko, z pripravenia asi úplne všetko, od postavy, cez výzaž, cez to, ako sa prejavuje. Návštevníci mohli tiež vidieť prezentáciu Červeného kríža, či vďaka mobilnej transfúznej jednotke pomôcť dobrej veci a darovať krv. Tak zo strany študentov je záujem o darovanie krvi, o čom svedčí to, že v podstate boli darovať už minulý týždeň dosť v hojnom počte na internátoch, takisto dnes síce v menšom počte, ale keďže sa plánuje ešte ďalší výjazdový odber, tak si myslím, že to svedčí naozaj o tom, že ten záujem zo strany študentov aj teda niektorých vyučujúcich je dostatočný. Všetkým darcom sme vďační, že prišli. To, čo im my na oplatku môžeme ponúknuť, je v podstate to, že sa dozvedia, akú majú krvnú skupinu, dozvedia sa výsledky vyšetrení, ktoré robíme, čiže serológie na vyšetrenie infekčnej hepatitidy typu B, C, syfilis a HIV, ďalej pečeňový test a samozrejme to, čo im my nemôžeme dať, to je ten dobrý pocit, ktorý z toho majú, z toho samotného darovania. Týmto by som zároveň chcela pozvať študentov, ktorí dnes z nejakých dôvodov nestihli prísť a majú záujem, aby prišli darovať krv 7. mája na veľký diel. Pre ITčko Anemi.